Nakamerované. Ja mám dvoje boty. Tak sa odjebo ťa už konečne. Nedá. Kurva. Fakt zaborenú nohu, ja som. Tak to je koniec filmu. Ja sa tu odujem a... Daj toto do potom vydarených scén nakoniec. Kde to je také lepšie? Fakt ja sa nepostavím už. Fakt, ja to nemôžem vytáhnuť. Ale prečo si sa jebal do piči na rozhranú pôdu, keď tu som mal zase utlačené? Ja fakt, ja som piči, ja som... Do piče. Nice. Mamka môže pracovať deň, suka. To nejde už vôbec. Ja už som zem, ja už som šťastný zem. Ty si elementál zemný. Do piče. Kurva. Čiže počkávam dole takýmto trochu... To nejde. Dojdi sem, podrž mi to. Do piče. Dážnik piči. Do piče. Ty kokot, dobre. To bude dobrý klip. No píče, som mal voľaké A zás tá druhá! Zás prísahám! Do piče. Kurva. Rýchlo, rýchlo. Jeba dážnik. Však ja som poviem na tom, ty si retardovaný kokot. A mamko vypere. Tak to som sa dlho nenasmial. Našlapuj zľahka. Ale ne, fakt, ja si umiem toto. Do boty to poučí. Utri to, do tabletu. Je teraz zima. Ty koko, toto je jak hovno, vážne. Môžeme to tu nakamerovať. Poďme ešte cez zemi. Tam už nejde, alebo hen tam, tam je. Choď po snehu, to je v pohode.